No beží, dobre. Merry Christmas time, Mišo, úsmev. Gej. Dobre, Naďka, stihneme. To stihneme, poď. Nechytaj to, Peťo, pozor. Oje, nechytaj, Lano. Počkaj, ja ho kamerujem, počkaj. Jaj, sorry. Chvíľu, počkaj. Áno, jeden z odvážnych gejov sa pustil do skoku. Tam máš hneď madlo, ako sa držíš pravou rukou, to iba troška sa odľahčí. To sa odopneš rýchlo. Máš? Dobre, dávaj, neboj sa, poď. Odráž sa od skaly, odráž sa ale nohami. No, poď. Ty koko, krásne. Úsmev do kamery. Ty koko, ako letel, ako mumia z Kejmuji. Áno, je tu na víťazstve. Nechal som ti Juraj prejsť. Zamávaj, že si živý? Fajn. Ja som to mi neveril, že to spadne na zem. Mladý gej ho istil, skúsený praktikant, výborné. A malá Naďka je na Facebooku. Dobre. Peter Mach je hore. Atraktívny